Autogaming so Samom a ja ťa vítam pri mojom úplne novom a prvom videu. Tentokrát to bude vlastne moje úplne prvé video bude z Minecraftu. Uvidíte vlastne, čo som postavil ešte predtým, než som mal svoj YouTubeový kanál. A začneme od tamtej budovy diamantovej. Sme tu. Toto som sa snažil postaviť vlakovú stanicu. Tu som dal 2 villagerov, čo sa už zamestnali. A tuto toto bolo vlastne predaj lístkov, villagery. To mala byť jedáleň. Toto stoly. Tuto som postavil schody na druhé poschodie. Toto bol výťah, ktorý som sa snažil urobiť, ale nešlo to. Že sa to nepozrieme. A toto je tá železničná stanica. Toto som sa snažil postaviť vlak. Tiež to nešlo. Skúšal som všemožnými spôsobmi. A teraz sa určite pýtate, že čo s tým druhým poschodím. To vypadá asi nejako takto. Nevypadá to bojako, ale dobre. Tieto tu 2 malé budovy, to nie sú budovy, ale dopravné prostriedky. Tento dom určite poznáte z Minecraftových dedín. A toto je môj jeden projekt. A napíšte mi dolu do komentárov, čo z toho mám urobiť. Bo vážne neviem. Toto cesta. Toto tu farebné je škôlka. Napíšte mi, či sa do nej chcete ísť pozrieť. Samozrejme aj tu, či sa chcete ísť pozrieť. Toto som to musel vlastne kvôli tomu vlaku. Časom to dám preč. To je. A tuto, keď pôjdeme pekne krásne hore, toto je základná škola, toto tu je telocvičňa a tiež mi napíšte dole do komentárov, či sa do toho chcete ísť pozrieť. Potom tu máme kostol a ľudia. Tu to začínalo. Môj dom. To je môj dom, áno, tak jednoduchý, to číta knižky. Jednoduchý dom. Jednoduchý dom. Napíšte mi, čo z toho chcete urobiť a tak ďalej. A čo tu chcete hlavne urobiť na tomto serveri. Toto je stredná škola. Tu si pozrieme z okien. To je okno 1. Toto je 1. trieda. Dobre. Ideme sa pozrieť dovnútra. Ostatné to je už vygenerované zo sveta. Som sa tu prvý raz pripojil. Že toto je trieda 1A a 1B. Tu je... Môže sa voda vyparovať. Napíšte mi áno, alebo nie. Otázka 1. A toto je 2A lomené B. Toto je tabuľa. A normálne takto sa tu svieti. Vtedy som ešte nevedela, že existuje redstone. Toto je kabinet. Samozrejme, napíšte mi aj do akej školy chodíte. Teraz ideme hore. Ideme 3A. 3A vypadá nejako takto. Dobre. 3B zase nejako takto vypadá. Zase je to dlhšie. Toto takto vyzerá. 4A. A vedľa je 4B.
Teraz ideme zase vonku z tejto školy a ideme sa pozrieť do toho kostola. Ten kostol je takto zhora presvietený, som to trošičku prehnal. Toto je kostol, tu sa spieva, tuto vysluhuje omšu farár a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Nebudem vám to už dopodrobne hovoriť. Je toto dva budovy, toto mi napíšete. A je kultúrny dom. Dom kultúry. Toto je jedna reštaurácia, tak to vypadá. Jedalen, tie koľajnice tu neboli, toto tu nebolo. Toto, aby som toho mal dosť. Toto tu je kuchyňa a tu sa vydáva jedlo. A nepýtajte sa ma, prečo to je z bedroku. Som hľadal nejaké bloky. Nudil som sa, tak som to postavil z bedroku. Tu boli kedysi dvere, ďalší bedrok, bez koľajníc. Som sa snažil takú červenú oponu urobiť. Koľajnice tu neboli, pódium a kultúrny dom. Som vám ešte chcel ukázať školu a potom sa vrhneme na škôlku. Trošičku som to tu prerábal, hej. Tu na tomto mieste bola kedysi knižnica, teraz je tu. Samozrejme všade boli torčky. Všade boli torčky. To je jedáleň. Napíšte mi do komentárov, či máte radi školské jedlo. No, zo školskej jedálne. Čo máte radi jedlo? Toto je telocvičňa. Nevedel som nájsť telocvičňovú podlahu, tak som dal toto. Bránky. Je jednoducho urobené. Druhé poschodie. V každej škole nemôže chýbať kabinet a triedy. Tu je prvá trieda. Prvá trieda. Potom je druhá trieda. Tuto boli kedysi 3 triedy, hej. To bola takto. Prvá trieda, raz, dva, tri. Stena, raz, dva, tri. Tá tabuľa sa tam fakt musela zmestiť. Hej. Fakt sa tam musela zmestiť. To je potom matika. To je slovenský jazyk. Matematika. Takže matika. Prezivkou. Tuto je riaditeľňa. My takúto malú nemáme. Samozrejme mi to chýba okno. Áno. Potom tu je ďalšia trieda a tu je nič. Normálna trieda. Takže dve normálne, slovenský jazyk, telocvičňa, matematika. Končíme takto v noci. Napíšte mi, ešte do škôlky ideme.